Oni to robia ako... Oni to tak berú, že...
amatérsky Máme ešte čas. Pusti mu to dobre. Ale ty môžeš. Kurník, to mala byť jedenácka. Tak bodaj by sa nerozčúlil, chlapec. Ale tak to mala byť jedenácka, však to bol faul odzadu. No. Sa nasral, chlapec. Vyrovnal. Jebrem Karovi. Dobre, sa tu mal hrať, a čo mal dať na hravo, čo by sa... Ukaj, ti vole, na brano!
Dobrá, dobrá, no dobrá, hejba, teraz poď. Pekne, Jaro. O, teraz, teraz poď. Hej! Ruka! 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 Môžem? Krátke zhodnotenie zápasu U19 Podbrezová, U19 Senica. Myslím si, že to bol celkom dobrý, slušný, priemerný prvoligový zápas v dobrom tempe. Hostia kvalitnejší na lopte. My sme mali problém s otváraním hry, čo nám nie je moc blízke, nakopávanie lopt, ale aj napriek tomu celkom vyrovnaný prvý polčas. Sice hostia sa dostali do nejakých šancí, ale mali sme aj my niečo. Potom prišla inkriminovaná chvíľa, keď sme si dali vlastný gól. Bolo to tesne pred polčasom. Chlapcov to trošku stlačilo k zemi, ale cez polčas sme sa snažili ich nabadať, aby nepolavili, aby ešte vystupňovali tempo. Prakticky sa hralo o tretie miesto naše, takže chceli sme, aby sme im to ešte znepríjemnili, ten titul. Druhý polčas, nasadenie a medzihra z našej strany sa výrazne zlepšila. Mali sme tam nejaké náznaky gólových šancí, boli tam až dva alebo tri nejaké také závary, ktoré voňali alebo volali po gole. Nakoniec sme doplatili znova na štandardnú situáciu, zlé pokrytie hráča na zadnej tyči, gól na 2-0. Zápas, prakticky sme ešte snažili sa za zápasom niečo spraviť. Chlapcom nemožno uprieť snahu, druhý polčas stiahli možno aj na dno svojich síl, ale až na inkriminovaný moment penaltu sme sa už nedokázali presadiť, keď tam boli nejaké náznaky. Ale Senica zaslúžene vyhrala a myslím si, že majú dobrý manšel, majú to dobre tú hru rozohratú, čiže gratulujeme superovi, no a my sa budeme musieť snažiť niečo v Nitre. Tak v ďalšom majstrovskom zápase si myslím, že sme videli výborné dorastenecké stretnutie. Hrali sme u supera, ktorý hrá na tlakový rýchly futbal. My sme sa ale počas celého zápasu s tým veľmi dobre vyrovnali. Veľmi dobre sme sa pohybovali. Presne a rýchlo sme kombinovali a to robilo superové problémy. A strelili sme dva góly, síce jeden po štandardnej situácii, jeden po peknej krídelnej akcii. Super potom na konci odpovedal z pokutového kopu na 2-1, ale myslím, že sme zaslúžene zvíťazili v tomto zápase. Počas celého zápasu hovorím, myslím, že sme boli aktívnejší, aj taký istejší v tej kombinácii na lopte, ale musím pochváliť aj domáci, ktorí tu majú vo svojom strede skutočne pár šikovných chlapcov, ktorí to v tomto zápase dokázali a my si to víťazstvo veľmi ceníme a hovoríme, sme spokojní, lebo sme zvládli veľmi, veľmi ťažký zápas a sme radi za 3 body.